Ale teraz už poďme prejsť k samotnej téme kritického myslenia. Je to široká paleta problémov a rozličných otázok a myslím si, že to by mohlo byť veľmi poučné a zaujímavé a takých praktických návodov. Túto časť našej prednášky alebo tohto videa som nazval kritické myslenie a argumentačné chyby. Možno si to v bežnom živote ani neuvedomujeme, aké veľké množstvo rozličných dezinformácií, ilúzií, klamov, falošných správ, fám, manipulácií, skrátka konšpiračných teórií, hoaxov nás obklopuje. V podstate žijeme ako keby v nejakej virtuálnej realite, informačnej bubline, ktorá nás obklopujeme, či sme si toho vedomí alebo nie. A je to vlastne ako keby svet informácií sám o sebe. A nie vždy úplne korešponduje ten svet tej informačnej bubliny, v ktorej žijeme, s tou skutočnosťou. Každý vie, bežný človek chápe, že keď sa spoliehame alebo keď vychádzame teda z toho, že tá priamo zmyslové skúsenosti je aspoň ako tak pravdivá, že tá sprostredkovaná už úplne až taká nemusí byť, že keď sa pohybujeme samozrejme v oblasti reklamy, marketingu, predaja alebo politiky a podobne, tak tam tá pravdivostná výpoveď týchto skrátka zdrojov poznatkov je už čoraz spochybniteľnejšia a menej pravdivá. Reklamy alebo skrátka manipulátori, rozličné public relations, skrátka agentúry sú platené a pracujú preto, aby ovplyvňovali a menili verejnú mienku. Či je to v oblasti spotreby rozličných tovarov, alebo je to nejaký marketing, alebo je to nejaká akcia, alebo nejaká vstup do nejakej politickej zväzku, do Európskej únie, do NATO. Čiže ten cieľ je rozdielny, kde skrátka cieľene sú skrátka firmy, agentúry, ktoré pracujú a vlastne žijú len z toho, že sú platené práve preto, aby ovplyvňovali a menili verejnú mienku alebo menili názor, rozhodnutia tých ľudí v spoločnosti. Samozrejme, že pravdivosťou alebo tým kritickým myslením, ako som tu už naznačil v predošlom slajde, tak tá tradícia je pomerne stará. Už antickí Gréci skrátka hľadali a snažili sa zdôvodiť a prísť na to, že ako to vlastne je, ako máme myslieť, aby sme urobili čo najmenej chýb, ako by sme mali logicky a pravdivo uvažovať a vedieť si dobre zdôvodniť a vyvodiť vlastne svoje závery, svojich rozhodnutí. Mali by sme ako Sokrates teda viesť sokratovský rozhovor, dialog, možno aj sami so sebou, nielen s druhými ľuďmi a tak sa snažiť dopracovať sa pravdy. Bohužiaľ dnes sa častokrát stretávame s tým, že ten dialóg aj v tých politických a iných diskusiách je v podstate nie je dialógom, ale je to monológ dvoch ľudí, alebo je to skrátka monológ viacerých ľudí, kde každý vlastne rozpráva si to svoje, čaká, niekedy ani nečaká, skáče do reči tomu svojmu protirečníku a pokračuje v tom svojom skrátka omielaní tej svojej verzie tej danej pravdy. Čiže málo kedy naozaj v bežnom rozhovore sa môžeme stretnúť aj v nejakej diskusii, niekedy aj bohužiaľ na veľmi odborné témy sa môžeme stretnúť s nejakým dialogom. Čo to teda kritické myslenie je? Už samozrejme, že tu je viacero vnímaní, chápaní toho, definícií teda toho, čo kritické myslenie je. Ale v princípe je to tvorba vlastného názoru toho človeka na základe nejakých zručností, vedomostí, ktoré získal predošlým nejakým poznávaním z tých poznatkov, ktoré zažil sám a z poznatkov druhých ľudí. Malo by to byť myslenie alebo poznatky, ktoré sú teda nezávislé, ktoré sú vyargumentované, kde sa pýtame, kladieme si otázky. A tu je vlastne taký ten zásadný rozdiel medzi tým nekritickým myslením. Naozaj to nekritické myslenie vlastne spočíva hlavne v tom, že takéto myslenie nám neodhaluje nejaké nové poznatky, nepredpokladá alebo nepredkladá rozličné argumenty, nie sú tam racionálne a dôsledné dôvody na to, čo je vlastne tvrdené. Veľmi často sú to nejaké domienky, nejaké predstavy na základe nejakých emócií, pocitov, nejakých záhadných vnuknutí alebo neoverených zdrojov. Ako si teda môžeme sami ako jednotlivci rozvíjať naše kritické myslenie? No už je to samozrejme možné. Dôležité je vedieť, že
Kritické myslenie sa dá trénovať, dá sa učiť. Je to v podstate určitý postup, séria krokov, ktoré by nám mali zabezpečiť to, že aby sme boli otrlejší, odolnejší, menej náchylní, podliehať rozličným konšpiračným teóriám alebo rozličným fámam, klamom, nejakým falošným správam. Aj nielen pri vnímaní médií, sledovaní médií v súvislosti s pandémiami, ale napríklad aj v bežnom živote človeka pri rozhovore s niekým druhým, kto má iný názor ako my. Čiže ak chceme si cibriť to naše kritické myslenie, tak by sme mali byť predpokladom, jedným z tých bodov je napríklad kritické čítanie. To znamená teda, ak čítame nejaký text, tak by sme sa mali zaujímať o to, aké sú zdroje toho textu, odkiaľ ten text pochádza, kto je autorom, či je to dôveryhodná osoba, či je vôbec tam ten autor uvedený, či sa to dá nejakým spôsobom dopátrať, dohľadať niekde v inej literatúre, či ten zdroj je naozaj autentický a reálny. Tá kritickosť teda v tom kritickom myslení neznamená to, že budem kritizovať vždy všade všetko, a neuverím ničomu, ale naznačuje takú zdravú skeptickosť, takú tú kritickosť, skeptickosť v tom zmysle, že predtým, než niečo si zoberiem za svoj názor, tak to podrobím akémusi spochybňovaniu, preverovaniu, overovaniu, argumentujem a keď to naozaj prejde týmto testom, tak potom si poviem OK, toto je niečo, čo môžem prezentovať alebo niečo, čo by som mohol obhajovať, ale stále s tým, že aj tak sa môže myliť. Druhým bodom je branie do úvahy rozličné štandardy posudzovania pravdivosti, nepravdivosti v danej nejakej oblasti, disciplíne. Každá oblasť nášho spoločenského života, či je to spoločenská veda, alebo či je to nejaká exaktná prírodná veda, tak má určité špecifické postupy, metódy overovania pravdivosti. V podstate veda je spoločenský konštrukt, je to samozrejme niečo, čo sme vytvorili my ľudia, ako určitý sériu krokov, ktorá by nám mala zabezpečiť čo najvyššiu možnú pravdivosť nejakého tvrdenia alebo overovania si nejakej pravdy. Vo vede naozaj otázka pravdy je relativizovaná na otázku pravdepodobnosti. Čiže vo vede a vedci sa vyjadrujú skôr s tým, že je to poznatok, ktorý je veľmi pravdepodobný záver, alebo 99, neviem koľko percentnou skrátka pravdepodobnosťou je to takto. Hej. Menej často sa stretneme s takým tým vnímaním pravdy, ako v bežnom živote my ľudia tvrdíme, že je to pravda, alebo to pravda nie je. To samozrejme platí, že o akých výrokoch sa bavíme. Ak sú to faktické výroky, ktoré sa dajú fakticky, teda to znamená exaktne, vedecky overiť, napríklad, ja neviem, že nejaký predmet má takú a takú hmotnosť, hej? Alebo že jeden fyzikálny jav vplyvňuje druhý, tak tu sa to dá veľmi dobre overiť. Ale sú aj také tie hodnotové výroky filozofické, ktoré sa pýtajú na zmysel, na podstatu, alebo napríklad poviem tvrdenie, že ja mám najradšej modrú farbu. A teraz hovorím pravdu, alebo nehovorím pravdu. Ako by sme vedecky vedeli overiť toto tvrdenie, viem ja posúdiť, čo ten druhý človek cíti, viem vliesť do jeho hlavy a našťastie to nedokáže nikto, ani tá najlepšia psychologická technika takéto niečo nepredpokladá zatiaľ. Takže každá veda má svoje štandardy, všetky vlastne tie poznatky v rámci tej danej vednej disciplíny. Samozrejme, inak je to v biológii, inak je to v chémii, iné postupy, metódy sú v psychológii, sociológii alebo napríklad vo filozofii, v estetike. Ale všade je nejaký, samozrejme, ten pokus, alebo aspoň snaha evidentná, aby to bolo čo najobjektívnejšie hodnotenie. Potom by sme mali dôverovať viacej zdrojom alebo vychádzať alebo používať tie zdroje, ktoré sú považované za určité vedecké autority v tej danej oblasti. Samozrejme platí, že tá autorita úplne sama o sebe nestačí. Aj mnohí známi významní vedci sa mýlili
a jednoducho tá veda je aj o tom, že aj tie najvýznamnejšie osobnosti častokrát tvrdia niečo, čo potom musia odvolať, ako bola Albert Einstein a ďalší, Newton a mnohí iní známi, svetoznámi, skrátka také tie legendy vedy, ktoré v určitej fáze svojho života niečo tvrdili a potom zistili skrátka, že tá Einsteinová konštanta a ďalšie veci nie sú skrátka pravdou. A potom sa to prehodnocovalo znova. Ale v princípe platí, že tá autorita by mala byť z tej danej oblasti. Teda ak je to aj síce nejaká autorita, je to nejaký významný, napríklad, ja neviem, športovec, alebo významný politik, alebo je to nejaký vynikajúci, ja neviem, herec, ale rozpráva o medicíne, rozpráva o chémii, alebo rozpráva o nejakej inej oblasti, tak tam už je veľmi otázne, či teda tie jeho argumenty, alebo to považovať za autoritu v tej danej oblasti. Potom samozrejme ďalším bodom dôležitým je snažiť sa pozrieť na ten daný problém z rozličných uhlov pohľadov. Ako to vidia druhí, ako sa tento daný istý problém riešil v inej kultúre, na inom mieste, v inej spoločnosti, v inom čase, ako sa vysporiadali s týmto problémom. A to nám niekedy pomôže uvidieť tú pravdu, to ako sme my na tom. Častokrát sa hovorí, že človek doma nie je prorokom. Skrátka, že tu niečo vymyslíte, v zahraničí ste uznávaní a tu jednoducho tá sláva sa nedostavuje, alebo to uznanie spoločenské tu nie je. To vlastne poukazuje to, že keď chceme dobre vidieť to, čo sa deje, ako to je v skutočnosti, niekedy musíme vystúpiť z toho systému a pozrieť sa na ňo zvonka, z nadhľadu. A to nám umožní vidieť, porovnať to, ako to robili iní ľudia, inde, na jednom mieste, v inom čase. A vidíme, či a kde sme na tom. A ako to robíme a kde sme na tom. Dôležité je takisto samozrejme používať aj pri tom kritickom myslení také argumenty, ktoré sú pre tých druhých ľudí pochopiteľné, priateľné, takým, ktorým aj my chápeme, teda nepoužívať termíny, odborné výrazy, ktoré ani my sami nevieme, čo znamenajú, ale znie to dobre a vieme sa tváriť tým, že to vlastne znie ako si odbornejšie. Takisto aj ten jazyk tej argumentácie, kritickom myslení je taký ako keby skromnejší, opatrnejší v tom zmysle, že je tam menej takých tých absolútnych tých hodnotení, že nikto alebo všetci, každý vie, nikdy sa toto ešte nestalo, všetci ľudia sú takí a takí. Keď počujeme takéto výroky, takéto absolútne výroky, skrátka, že všetci, nikto, každý, tak to je dobrý signál na to, že máme si dávať pozor na tohto človeka, ktorý hovorí, pretože málo kedy takéto výroky aj v skutočnosti sú pravdivé. Nuž, skôr než ešte začneme sa venovať samostatným technikám, ktoré nám vlastne by mali pomôcť odhaliť rozličné manipulatívne techniky a také tie fauly v komunikácii, ktoré vlastne vedú k tomu, že jednoducho sú tie argumenty proti nám používané nefér v diskusiách, si rozlišíme, čo je to diskusia a debata. Diskusia a debata, tak rozdiel je v podstate veľmi jednoduchý. V diskusii, keď je nejaká diskusia na nejakú spoločenskú tému, tak vyzývajú nás k tomu, aby sme hľadali nejaké spoločné riešenie, aby sme dospeli k nejakému záveru v vzájomnom rozhovore. Naopak, cieľom nejakej debaty, politickej debaty, ktorú častokrát vidíme v tých politických reláciách, volebných štúdiách alebo v súvislosti aj s inými situáciami, nie je úlohou dospieť k spoločnému záveru, ale presvedčiť toho druhého oponenta alebo voličov. Samozrejme, tí, ktorí tú debatu sledujú a dostať ich na svoju stranu. No a potom samozrejme sa už využívajú prostriedky alebo techniky, ktoré nie sú vždy úplne fair. Poďme sa teda na niektoré z nich pozrieť. Kritické myslenie je teda technika, ktorú aj keď sa naučíme, je potrebné stále trénovať a rozvíjať.
Preto samozrejme aj existujú rozličné kurzy, tréningy kritického myslenia, kde sa učia ľudia, ako túto techniku sa najprv naučiť a potom samozrejme ju aj v praxi používať. Takže je to niečo, čo síce sa s tým môžeme oboznámiť, ale to z nás ešte expertov v tejto oblasti robiť nebude. Čiže je to nejaký tréning, večná škola života, ktorú sa učíme, aby sme rozmýšľali nad tým, ako ešte vylepšiť svoje myslenie. Poďme sa teda už naozaj pozrieť na tie konkrétne príklady tých argumentačných chýb, faulov. Takže, čo sú to argumentačné fauly? Argumentačné fauly sú vlastne techniky alebo také rečnícke triky, ktoré vlastne obsahujú prvky manipulácie. A navonok to vyzerá tak, že ten človek naozaj dobre argumentuje, správne, a v skutočnosti sa nejedná o takú tú čistú alebo poctivú alebo konzistentnú argumentáciu, ale jedná sa o rozličné také ako nastražovanie pascí a manipulovanie toho nášho spoludiskutujúceho na taký tenký ľad alebo do takého priestoru, aby urobil nejakú chybu alebo skrátka, aby vyšiel z kontextu a podobne. Základom manipulácie vo všeobecnosti psychológia hovorí je tlak na emócie toho človeka. Je to hranie na city, hranie na dojmy, ako si prehodenie toho pocitu viny alebo zodpovednosti alebo skrátka nejakej hanby, čohokoľvek na toho druhého človeka, ktorý potom vlastne je v nevýhode a jednoducho v tej danej situácii robí nejakú chybu alebo skrátka podľahne tomu nášmu tlaku. Manipuláciou sa stretávame úplne bežne v živote, pretože samozrejme málo kedy v diskusii aj v bežnom partnerskom vzťahu používame len čisto suché logické fakty, vedecké definície, vzorce. Skrátka, častokrát vstupujú do hry aj emócie a samozrejme tam už sa snažíme s tým partnerom aj nejakým spôsobom argumentovať, ale aj manipulujeme. Keď si spomeniete na prvé rande, keď ste sa stretli s vašim životným partnerom, ktorý možno teraz žijete, tak ani na tom prvom stretnutí, keď ste si ho chceli získať, ste predsa neuverejňovali nemali pripravený nejakú prezentáciu, kde bol suchý odpočet, môj zdravotný stav je taký, moje finančná situácia taká, toto, a vymenovali ste 50 argumentov logicky zdôvodnených, prečo by si ma mal zobrať. Ale ste sa na to pekne usmievali, tvárili sme sa, že sme úžasní, šťastní, vtipní, že budeme väčšine mladí, zdraví, skrátka, že sme kombinácia nejakého Einsteina s nejakým Schwarzeneggerom, s nejakým kulturistom. No a potom sami viete, ako to dopadlo. Jednou z najčastejšou takou priamo konkrétnym príkladom teda technikou takej tej manipulatívnej techniky alebo to argumentačného faulu je unáhlené zovšeobecňovanie. To je vlastne skrátka klasická chyba, ktorú môžeme niekedy robiť vedome, niekedy nevedome, keď si na základe nejakej malej vzorky urobíme závery vo všeobecnosti. Teda každý z nás má s niečím osobnú skúsenosť, niečo sme v živote zažili, preskákali a tak vieme, že sa aspoň na tú svoju osobnú skúsenosť spoľahnúť môžeme. Ale neplatí to úplne vo všeobecnosti všade a pre všetkých. To znamená, že častokrát sa môže stať, že aj keď to myslíme dobre a chceme kamarátovi poradiť, aby si kúpil napríklad ten daný produkt, lebo s ním máme dobré osobné skúsenosti, aj keď to nie sme predajcovia a nechceme ho zmanipulovať, aj tak sa môže stať, že v podstate zmanipulujeme a navedieme ho zle, pretože mohli sme mať šťastie, akorát sme si kúpili možno 10 krát ten výrobok a 10 krát bol dobrý a ďalších milión ľudí si ho kúpilo a všetkým to zlyhalo. Takže naozaj niekedy tá chyba môže byť, že maličkej, bezvýznamnej vzorky, niekedy v tom krajnom prípade z jednej skúsenosti, robíme závery vo všeobecnosti na danú skupinu výrobkov, produktov, ľudí, kultúr, národností, národov, etník a podobne. A tu sú uvedené, potom v tomto obrázku vidíte teda, že sú uvedené nejaké príklady, kde možno sa spoznáme a niekedy to naozaj môže byť až také smiešné, keď si prejdeme potom tieto argumentačné fauly, že sa ich sami vlastne častokrát vedome alebo nevedome aj dopúšťame. Hej. To je príklad s tým autom, ktorý máme teda pozitívnu skúsenosť a
skrátka tá negatívna skúsenosť s nejakým iným, no a z toho si robíme teda záver, že samozrejme tieto autá sú dobré, super, tieto si kupujte a tie všetky sú zlé. Nemali sme všetky autá, nemáme nekonečné množstvo aut a nekonečné množstvo času na to, aby sme si všetky testovali, takže samozrejme vychádzame z takého nejakého obmedzeného množstva či poznatkov a tie závery preto nemusia byť vôbec pravdivé. Alebo napríklad ďalší taký pekný príklad, môj brat pracuje v IT servise a vraví, že notebooky Asus napríklad, nechcem menovať, sú teda na stole veľmi často pokazené, ale zase tie druhé vôbec nie. Samozrejme, že takýto argument nás môže sa byť zdať pomerne presvedčivý a viesť nás k tomu, že si myslíme, že keď sa takto rozhodneme, takže tu robíme dobre. Ale tá príčina, prečo to je tak, samozrejme môže byť napríklad taká, že tá firma Dell má celkom iný spôsob servisu. Napríklad, že tie notebooky neposielajú sami, ale sami ich sťahujú z obehu a vracajú zákazníkom a obchádzajú ten daný IT servis a podobne. Alebo napríklad, že tých notebookov je vyslovene menej, že tých Asusov sú lacnejšie, je ich obrovské množstvo a teda keď je ich 1000 a samozrejme tých Dellov je 10, tak samozrejme, že z tých sa pokazí nejaké percento aj z tých, ale jednoducho v konečnom dôsledku to vyzerá tak, že týchto je strašne veľa, alebo ich je množstvo. Takýmito argumentami sa úplne bežne stretávame skrátka na fórach, rozličných diskusiách, keď si pozeráte nejaké recenzie nejakých výrobkov, nejakých aut a podobne, čohokoľvek, tak je to úplne bežné. Ďalším argumentačným faulom je vyberanie si čerešničiek z torty, z koláča. A ako už tento taký veľmi chytlavý názov hovorí, tak je to vlastne argument, v ktorom sa zdôrazňuje to, že keď si vyberieme nejaké extrémne buď negatívne alebo pozitívne prípady z toho množstva a s nimi argumentujeme, tak tie naše závery, tie naše argumenty nie sú úplne férové. Hej. Napríklad v prípade covidovej krízy si môžeme vybrať príklad človeka, ktorý bol v nejakom staršieho veku, nebol na tom ani veľmi zdravotne dobre a napriek tomu vlastne prekonal koronu a brať to ako argument na to, že vlastne o nič nejde, alebo naopak vybrať si prípad človeka, ktorý teda možno že aj zomrel, alebo teda mal veľmi ťažký, vážny priebeh tohto ochorenia, ale bol to mladý človek, zdravý, silný a skrátka argumentujeme práve tým, že toto sa stalo a preto vlastne táto je veľmi nebezpečná choroba a treba sa na ňu dávať pozor. Takže obidva príklady sú takou krajnosťou, ktoré sú štatistickou, takou abnormalitou, skrátka málo pravdepodobnosťou toho, o čom je tá väčšina, ako prebieha a čo sa deje. A to môžeme, keď toto preženieme do extrému, tak tie naše závery potom môžu byť úplne radikálne rozdielne. Keď sa držíme toho jedného prípadu alebo toho druhého. A pritom väčšina prípadov bola samozrejme uprostred. Ďalším komunikačným faulom je tzv. Údelný sleď alebo red herring. Tento názov samozrejme vznikol historicky, že vraj počas lovu sa snažili poľovnícke psy otestovať, popliesť tak, že skrátka, aby strátili tú stopu, tak im vlastne takéhoto údeného sleďa cez tú stopu pred tou korisťou prešli a samozrejme zisťovali, že ten dobrý poľovnícky pes je taký, ktorý sa nevzdá a nenechá odpútať svoju pozornosť. Táto technika sa používa veľmi často a keď sledujeme médiá, tak je to taký klasický štandard. Nemusíme veľa hľadať a stačí vyčkať na najbližšiu nejakú politickú diskusiu a uvidíte, že tento argument sa tam s železnou takou pravidelnosťou objavuje. Ako sa to používa? Používa sa to tak, že skrátka niekto niečím vyjde s nejakým argumentom, skrátka niečo vyčíta jeden politik niečo druhému a ten druhý miesto toho, aby nejakým spôsobom vyvracal alebo spochybňoval to jeho tvrdenie, nadhodí nejaké úplne iné a vlastne týmto pádom odpúta pozornosť od toho pôvodného problému. Hej. Politik A hodí nejakú špinu na politika B a politik B to sa snaží vyvracať, lebo je to v podstate pravda, tak on samozrejme zase hodí špinu naspäť na politika A. A sú si kvit a vlastne sa nič nevyriešilo. My sa o tých ukradných miliónoch nič nedozvieme, on zase samozrejme na tie chýbajúce všelijaké
pracovné miesta a podobne, teda s nezamestnanosťou, ako je to v tomto prípade, nerobil nič. Pozrite si politickú diskusiu, reláciu, hoci ktorú zistíte, že toto je úplne zlatý štandard, bežne sa to používa. Kruhová argumentácia. Kruhová argumentácia je taký perpetuum mobile, v podstate je to taký had, ktorý sa zahryzol do svojho chvosta. Je to vlastne argumentácia v zmysle takom, že my už dopredu vieme, čo vlastne chceme a k tomu si ten nový argument pripravíme. Hej. A tu sú veľmi dobré príklady, ktoré takisto som samozrejme prevzal z školenia, ktorého som sa zúčastnil. A vašej žiadosti nebolo vyhovené, keďže bola posúdená ako nepodstatná. Hej. Čiže oni dopredu postavili k tej žiadosti, že je nepodstatná, no a preto sa s ňou vlastne ani nezaoberali. Hej. Ale keby sa s ňou boli zaoberali, tak by možno zistili, že je podstatná, ale keďže sa s ňou nezaoberali, tak podstatná nie je. No a ďalším pekným príkladom je napríklad uvedený tu, veda sa zaoberá iba hmotnými javmi. Takže to je pravdivý, a teda, ale jedine tie sú objektívne a skúmateľné. Tak preto. Hej. A keďže tvrdím, že iba tie sú skúmateľné a objektívne, tak potom preto sa zaoberáme nimi. Čiže to vlastne je taká tautológia, ako sa to v logike teda hovorí. Ďalšou chybou často v argumentácii aj v bežnom zdôvodňovaní je pomýlenie si alebo povyšovanie indície nad implikáciu. Znie to zložité, ale prípad je veľmi jednoduchý. V podstate indícia nám niečo naznačuje. Zatiaľ čo implikácia je logický vzťah podmienosti. Je to príčina a dôsledok. Je tam séria krokov, ktorá nás k tomu ako keby logicky doviedla. Pekný príklad, zdedil všetok majetok, na danú noc nemá alibi a z mŕtvyn mal v minulosti spory, z čoho vyplýva, že je vrah. Toto je, keď tie indície, ktoré tam sú, čo niečo môžu naznačovať, berieme ako logický dôkaz. Z toho ale nič nevyplýva, že zdedil majetok a že na tú noc nemá alibi. To nám môže len niečo naznačovať. Hej. Tam není nevyhnutnosť a automaticky ten človek teda musí byť. A môže byť pravdepodobne to naznačuje, je podozrivým číslo 1, ale nie je to dôkaz. Tak ako by sa to mohlo zdať. Ďalšou zaujímavou alebo obľúbenou technikou je tzv. Slamený panák. A je to v podstate vytváranie, fabrikácia argumentov protistrany a ich skresľovanie. To znamená, že ja diskusii skôr, než ten druhý sa dostane k slovu, začnem hovoriť o tom druhom, že čo on hovorí a on si myslí toto a toto a vyfarbím to v nejakých takých tých extrémnejších farbách, zhovadím tú jeho myšlienku v podstate do značnej miery, preženiem ju a potom vediem dialog nie s ním, ale s tou mojou definíciou toho, čo akože on hovorí. No a samozrejme, takto sa dá veľmi ľahko potom ten argument od druhého človeka ťažko sa voči tomuto brániť, pretože on v podstate to nepovedal, ale my skôr než začne hovoriť už presvedčíme tých ostatných našich poslucháčov o tom, že vlastne čo za hlupáka, za akým extrémistom sa to napríklad bavíme. Takýto príklad je tu napríklad ten, ktorý máme uvedený v prezentácii. Obviňujú nás, že ako vláda iba kradneme. Avšak musím zdôrazniť, že žiadny z členov vládneho kabinetu nebol odsúdený pre žiaden trestný čin a dokonca sa ani žiadne trestné stíhanie proti žiadnemu ministrovi nevedie. Hej. Čiže že iba kradneme. Samozrejme, že niekedy politici takto diskutujú, najčastejšie sa s tým stretneme v takých tých weboch, ktoré alebo v tých médiách, ktoré sú také tie populistické, ktoré samozrejme žijú z tých bombastických názvov a z tých reklám, takže oni tam samozrejme musí to byť niečo šokujúce, tak všetci kradnú, alebo je to zlodejská banda, a takéto nejaké logo napríklad, alebo nejaký nadpis na názov v texte môžeme nájsť.
Ale platí teda, že samozrejme málo kedy to je pravdou, že iba kradneme, nikto nekradne iba, žiadna vláda iba nekradla, niektorá viac, niektorá menej, ale niekedy museli aspoň urobiť aj niečo iné okrem toho kradnutia. Skrátka, to nie je možné iba kradnúť, museli sa aspoň nájsť niekedy na obed. Takže, a potom samozrejme takáto absurdná myšlienka sa ľahšie spochybňuje, aj keď toto je argument opačnej strany vôbec nemusel tvrdiť. Ďalším z argumentačných faulov je útok ad hominem. Je to vlastne veľmi rozšírený argumentačný faul. Najčastejšie sa s tým stretávame v diskusiách internetových, tam to vyslovene je toho epidémia, kde sa snažíme vlastne spochybniť názor toho človeka tým, že spochybníme toho samotného človeka. Vyčítame mu a pripisujeme mu rozličné vlastnosti, výroky, ktoré vlastne nikdy nepovedal. Snažíme sa nejakým spôsobom spochybniť jeho dôveryhodnosť, jeho pravdivosť. Narážame na jeho nejakú fyzickú schránku, sexuálnu orientáciu, priradíme ho, nálepkujeme ho ako nejakého člena nejakej extrémistickej skupiny, alebo sa z neho posmievame nejakou inou cestou. Tým pádom samozrejme potom ten názor tej protistrany vyznieva smiešná, zbytočná, je vlastne automaticky je to spochybnené. Je to skrátka, nie je to ani reálna požiadavka. Týmto by sme sa nemali zaoberať. Jeden z mnohých som si vybral taký pomerne dnes v súčasnej dobe, teda aktuálne na čase natáčania tohto videa, taký okrídlený výrok. Ja normálnych ľudí nevidím demonštrovať, iba opice, bitkárov, extrémistov a psychopatov. Hej, odpovedá minister v nejakej diskusii na sociálnej sieti. Čiže samozrejme už nemusíme riešiť, čo tí ľudia vlastne tam na tej demonštrácii chceli povedať. Nech by tá bola akákoľvek demonštrácia, o čom to išlo. Sú to v podstate, nie sú to ľudia normálni, sú to iba opice, bitkári, extrémisti a psychopati. No a samozrejme, keď si bitkár, opica, psychopat, no tak akože, čo už rozumného by si ty mohol mi chcieť, samozrejme s takýmto človekom sa neoplatí diskutovať, skrátka to treba takúto demonštráciu rozohnať čím skôr. Zosmiešňovanie. Pri zosmiešňovaní ide v podstate niečo podobné, ako je to pri útoku ad hominem, teda, ale nezosmiešňujeme priamo toho človeka, ale zosmiešňujeme ten spôsob jeho myslenia, alebo to, ako a odkiaľ máte svoje názory, ako k tým dospel, k týmto záverom. Skrátka, a tým pádom jednoducho znegujeme celé to jeho tvrdenie. Toto som vybral z jedného nemenovaného denníka, kde citát na podobného charakteru sa objavil, teda tento istý okopírované. Situácia vyzerá nejako takto. Ráno sa premiér zobudí s nejakou geniálnou myšlienkou a ako by sa koronakríza mohla poraziť. Hej. Čiže jednoducho tu vidíme to zosmiešťovanie, že skrátka tej tézy, teda nie samotného premiéra v tomto prípade, že je taký, onaký, alebo odkiaľ pochádza, čo všetko, aké chyby robí, alebo členom nejakej duševnej nespôsobilosti a podobne, alebo teda skupiny ľudí patrí k takejto, ale ten jeho spôsob, ako na to prišiel. Hej, teda, že sa mu to prisnilo a jednoducho on sa rozhodol a bude to takto a hotovo. No a samozrejme, tak keď niekto si niečo, ako sa hovorí, vycúcal z prsta, alebo len sa mu to zazdalo, tak takémuto argumentu alebo takýmto plánom by sme vlastne vôbec mi dôverovať nemali, pretože jednoducho však on si to v noci vymyslel. Aj keď to samozrejme takto vôbec nebolo alebo nemuselo byť. Mylné analogie. Analogia je v podstate často využívaný nástroj na presviečanie druhých ľudí. Je to akási metafora, prirovnanie, kde vieme vlastne uchopiť niečo abstraktné, zložitejšie, tak, aby keď to prirovnáme k niečomu, čo tí druhí ľudia
poznajú, vedeli si lepšie predstaviť, o čo ide. Analogia sa veľmi často používa napríklad v rôznych takých abstraktnejších filozofických diskusiách a podobne a môže byť veľmi pozitívnym takým prvkom, ktorý vieme pochopiť. Napríklad je to podobenstvo Platónovej o jaskyni a ďalšie, kde sú to vynikajúce analogie a vieme si predstaviť, pochopiť nejakú de facto veľmi abstraktnú úvahu o povahe skutočnosti a reality na podobenstve o niečom, čo vieme hmotne materiálne uchopiť. Horšie je to ale vtedy, keď tieto analogie sa nepoužívajú úplne férovo a skrátka používajú sa cieľene takým spôsobom, aby čo najviacej zavádzali a vlastne spájali dokopy nespojiteľné. A je to tiež pomerne často používaná chyba v diskusiách. Napríklad Nemci rozpútali 2 svetové vojny, chcú rozpútať aj 3. Samozrejme, však keď rozpútali 2, tak určite aj 3 chcú a preto robia toto a toto a toto. Teda samozrejme nejaký kus pravdy tam je, ale ten záver z toho pravdivý predpokladám, teda dúfam, že sa toho nedožijem, nikdy nebude. No, tak ako nebývate v šope, tak ani svoje peniaze neuložíte do online banky. Hej. No samozrejme, že nebývame v šope, že to je skrátka strašne nezodpovedné a takto by sme to robiť nemali, tak samozrejme strašne zodpovedné peniaze dať do banky a to by sme tiež teda neuložiť si do banky a takto by sme to robiť nemali. Táto analogia veľmi silne pokrývkáva a ľudia, ktorí už prišli o svoje peniaze v rozličných bankách, nebankovkách a podobne, tak by vedeli o tom dlho rozprávať. Bezdôvodné odvolávanie sa na autority. Je to v podstate opak útoku ad hominem, to znamená, že keď pri argumente sa snažím toho človeka zhovadiť, tak naopak pri argumentácii autoritou sa snažím zmanipulovať, vlastne ovplyvniť tú protistranu práve tou silou, toho veľkosťou tej autority, toho človeka, ktorého názorom argumentujem. Teda to tvrdenie je správne pretože si to myslí a povedal to ten a ten má obrovskú skúsenosti, praxi a tak ďalej. Veľmi často sa na internete stretávame s takými memami, kde sú také obrázky s textom, kde je nejaký citát a potom je tam uvedený nejaký autor. A obrovské množstvo týchto citátov v podstate nie je pravdivých. Veľa citátov neexistujúci sa pripisuje napríklad Einsteinovi, to je taký akože legendárny a mnohým ďalším, Gandhimu a všetkým možným, skrátka, kde sa argumentuje tým, že tento človek takéto niečo povedal. Sú také pekné motivačné citáty, veľmi často sa používajú práve v rozličných týchto takom tom seba budovaní a seba rozvoji a takýchto pri takých motivátoroch veľmi často používajú práve takéto citáty, kde si pekne vyfabulujú, vytvoria alebo preberú, ani chudáci možno častokrát nevedia, že takýto obrázok tento človek teda nie je autorom tohto citátu. A aj keď to je nejaká hlúposť, ale povedal to niekto významný, tak ľudia majú tendenciu sa nad tým zamyslieť, že či nad tým niečo nie je kúsok pravdy. Ale platí to aj naopak. Ak by ste povedali nejakú hlúposť, ale ste niekto, kto má nulovú alebo naopak pošramotenú reputáciu, tak tomu nebudete veriť aj vtedy, keď by hovoril pravdu. Hovorí sa, že zlí ľudia ma nemajú právo ani len chváliť. Hej. Keby o mne napríklad Adolf Hitler hovoril, že som vynikajúci, dobrý a najlepší človek a jeho kamarát, no tak týmto asi by môj imidž spoločnosti nevylepšil, by ma spochybňoval. Problém s argumentáciou autoritou je ten, ktorý sme už aj spomenuli, že aj vo vede samozrejme sa stáva, že aj keď sú nejakí odborníci v danej vedeckej oblasti, v tej druhej sa vôbec nemusia vyznať. A veda je v súčasnom svete veľmi rozdrobená a jednoducho aj v rámci nejakej vedeckej disciplíny, ako je napríklad fyzika alebo chémia, je natoľko špecializovaná, že sa tí daní odborníci z jednej oblasti nevedia preklopiť do druhej. Častokrát tam pracujú ako keby s úplne iným druhom
fyzikálnych napríklad zákonov, kvantovej fyzike, mechanike alebo v teórii relativity skrátka. Tá kompatibilita sa tam veľmi ťažko hľadá, teória všetkého a podobne. To platí rovnako aj v medicíne, že keď sa nejaký odborník na, zdravú výživu vyjadruje k nejakým biologickým problémom, to môže, ale aj nemusí byť považované za úplne najšťastnejšie a brať to ako autoritu. A samozrejme sa môže stať aj to, že mnohé autority tvrdia niečo rozdielneho. Že máme odborníka, virológa jedného, druhého a tvrdia niečo rozdielne. Hlavne v tomto prípade len argument, len tou autoritou nie je dostatočný na to, aby sme mohli vyargumentovať ten svoj názor. Vynúcovanie konzistentnosti alebo taký kvalifikujúci jazyk. To znamená, že vychádzame z toho, že my ako človek máme určitú predstavu o tom, ako by niečo alebo niekto mal byť. A to od neho očakávame, že on by sa takto mal správať a takto by mal myslieť. A my vlastne chceme, aby zodpovedal tomu nášmu očakávaniu. A potom sa snažíme vlastne sugerovať tým všetkým ostatným to, že vlastne takto by to samozrejme malo byť, že to je to normálne a prirodzené. Napríklad, ak vám záleží na vašich starých rodičoch, tak vám musí záležať na tom, aby boli čím skôr zaočkovaní. Toto je argument, alebo otestovaný a podobne, toto je argument, ktorý v poslednej dobe sa s tým stretávame v rozličných variáciách pomerne často. A podsúva nám vlastne sugeruje tú predstavu, že keďže by som svojich rodičov, starých rodičov alebo rodičov nedal čím, takže som vlastne nezodpovedným človekom a že to, že či teda záleží mi na rodičoch a nezáleží mi na rodičoch, priamo koreluje, súvisí a odvoditeľné z toho čím skoršieho ich zaočkovania. Môže tam byť množstvo faktorov príčin, prečo nie práve čím skôr majú nejakú chorobu, niečo imunitné ochore podobne, skrátka ďalšie veci, ktoré to ovplyvňujú a to vlastne hovorilo by o mne, že som nejaký nezodpovedný, alebo mi na nich nezáleží. Používanie nejasných kvantifikátorov. Nejasné kvantifikátory sú vlastne kvantifikátor je vyjadrenie množstva počtu niečoho slovne. No a namiesto presného pomenovania môžem používať také všeobecnejšie. To úplne nevadí, pretože to naznačuje, čo sme si hovorili, že keď sa vyjadrujeme v absolútne, že nikto na svete a všetci ľudia, no tak to úplne asi nemôže byť na všetko úplne pravda. Skrátka, tu niekde niečo sedí, že je to naozaj len veľmi mále pravdepodobné, aby všetci všetko vždy charakterizovali a spĺňali nejaké kritérium. Takže používame také akože kvantifikátory také všeobecnejšie. Hovoríme o niektorí, málo ktorí, niektorí, viacerí a podobne. No a tu je to nebezpečenstvo skryté v tom, že vďaka týmto kvantifikátorom my vlastne vieme podsúvať takéto hodnotiace ten postoj tej danej informácie. Čiže je nejaký fakt, nejaký poznatok a my ho vlastne tým okoreníme a tým mu pridávame väčšiu a menšiu váhu, aj keď to číslo je stále rovnaké. Pozrieme si to na nasledujúcom príklade. Takže napríklad predstavme si, že by bola nejaká štúdia, ktorá ukazuje, že skrátka sa k homosexualite prihlásilo 4,5% respondentov. Vo všeobecnosti populácii sa odhaduje, že tých ľudí homosexuálne orientovaných je zhruba 2-4% celkovo. Ale teraz to číslo je, dajme tomu 4,5 zo 100%. A nasledujúci fakt, skrátka 4,5%, je možné vyjadriť mnohými rozdielnymi spôsobmi, kde vieme my vmanipulovať to naše hodnotenie toho istého čísla rozdielnym prístupom. Napríklad v spoločnosti máme príliš veľa homosexuálov. Alebo homosexuálov je stále minimum. Nemálo ľudí sa prihlásilo k homosexualite. Alebo medzi nami žije len zo pár homosexuálov. Ako pre koho je toto číslo? Veľa, málo, minimum, je to relatívne. Toto sa úplne bežne využíva aj v manipulácii. Známy je experiment v psychológii, kde sa pýtali ľudí, to je takéto rámcovanie, taký ten referenčný rámec, že čo si myslia
že aká je napríklad vzdialenosť z mesta A do mesta B, je väčšia alebo menšia ako 5000 km. A druhá otázka znela, pýtali sa na to isté, čo si myslíte, aká je vzdialenosť z mesta A do B, je väčšia alebo menšia ako, ja neviem, 10 000 km. Pýtali sa to jednej skupiny, to kritérium bolo, že či je to viac alebo menej ako 5000, vzdialenosť tých istých miest, v druhých tá vzdialenosť bola 10 000. V tej skupine, kde tá podmienka bola, či je to viac alebo menej ako 5000, ten odhad vzdialenosti bol oveľa nižší, to číslo, ako to bolo v tej druhej skupine, kde nadhodili, že by to mohlo byť 10 000 km. Tam to bolo napríklad 8 000 km bola priemerná odpoveď. Pri tej druhej skupine to bolo 3500. Čiže ako postavíme tú otázku, veľmi výrazne manipuluje, ovplyvňuje tú danú odpoveď. Na toto si veľmi treba dávať pozor, napríklad keď sa robia rozličné psychologické dotazníky, sociologické prieskumy alebo napríklad referendum. Z toho, ako sú tie otázky položené, vieme my vlastne zmanipulovať tú želanú odpoveď. Nie je 100% ľudí, ale stačí len 2, 3, 4, 5%. A to je dosť na to, aby ste mohli prevážiť tú misku váh na opačnú stranu. Častokrát naozaj rozhoduje, vidí voľby nedávno v USA, tie misky váh, tam boli naozaj niektoré počty, neboli vysoké. Hej. To naše hodnotenie toho množstva veľmi výrazne ovplyvňuje tú odpoveď. Toto sa využíva napríklad úplne bežne a často v manipulácii, napríklad v reklame, kde bežiac ešte v období, keď sa masovo šírila AIDS, tak bežala reklama na používanie teda kondómov. A tí význavači teda prezervatívov hovorili, že prezervatívy sú bezpečné, ochránia nás na 95%. Zatiaľ, čo tá protistrana hovorila, že existuje až 5% šanca na to, že sa nakazíte AIDS, aj keď používate kondóm. Je to stále 95 versus 5, ale to množstvo ľudí, ktoré sa má rozhodnúť, či si vyberie možnosť A alebo možnosť B, sa radikálne líši. Tam tá zmena je skrátka 20 ku 80%. Že skrátka je to radikálny posun. Nie je to pár ľudí, ale je to úplne inak zrazu. Aj keď to číslo 5% a pomer 95 k 5% je úplne identický. Falošná dilema. Falošná dilema je manipulácia, kde sa snažíme v diskusii tým daným ľuďom alebo v tom danom texte, článku skrátka predostrieť, že majú na výber v podstate len z dvoch možností. A tvárime sa alebo sa snažíme zahmlievať, že existuje ešte množstvo ďalších a predostreme im jednu úplne zlú alternatívu a druhú priateľnejšiu, tú, ktorú my chceme presadiť. No a vo svetle toho, že vlastne im zúžime ten ich horizont len na dve možnosti a tá jedna je úplne desná, no tak už čo nám zostáva si vybrať? No už len tú jednu, ktorá zostala. A to je to, čo ten manipulátor od nás chce. Príkladom takéhoto v tej falošnej dilemy bol nedávny výrok v médiách nášho premiéra: buď pôjdeme cestou celoplošného testovania, alebo bude lockdown. Dokonca aj pani prezidentka vyslovene, som to postrehol, zastihol v médiách, pomenovala, že je to falošná dilema, že skrátka je to naozaj komunikačný faul par excellence. Hej. Teda sú len dve možnosti, žiadne iné nie sú a jedna je úplne ako peklo, no tak potom zostáva tá správa o tom, že vlastne celoplošné nemáme vlastne na výber, len to celoplošné testovanie. Alebo falošné dilemy. Každá krajina vo svete má na výber, buď ste s nami, alebo ste s teroristami. Teda buď ste s nami, alebo ste proti nám. Teda nemôžete byť neutrálni, alebo nejaké iné riešenie. Neexistuje skrátka. Podobne často sa stretávame s tým na manipulačných weboch, dezinformačných weboch, konšpiračných stránkach, že buď sme so Západom, alebo sme s Ruskou a Čínou. Buď si s nami, alebo proti nám. Skrátka, neexistuje nejaká iná cesta, buď si ruský troll, alebo si nejaký západný, nejaký iluminát, alebo neviem čo, skrátka z týchto
tejto špeciálnej terminológie naozaj by ste napísali na 4 A4, čo všetko sú ľudia schopní vymyslieť. Rozum sa nad tým skrátka zastaví. Kuriózne formy, a to je reductio ad Hitlerum a tzv. Godwinov zákon. To sú trošku také perličky alebo také čereštičky na torte, ale spomeniem ich v tejto prezentácii, v tomto videu, pretože sa mi veľmi páčili a aj na tom školení, kde som sa o nich dozvedel, tak boli pre mňa vlastne takou príjemným spestrením. Výraz redukcia od Hitleru vymyslel filozof Leo Strauss už v roku 1951. A je to vlastne také vtipné, humorné pomenovanie toho, že snažíme sa ľudí znevažovať práve tým, keď ho prirovnávame k Hitlerovi či k nacistom. Dokonca ten Godwinov zákon hovorí, že keď je diskusia k nejakej problematike dostatočne dlhá, tak máme tendenciu, alebo teda tá diskusia má tendenciu skôr či neskôr dospieť k tomu, že sa to skončí prirovnaním k Hitlerom, k fašizmu a budeme si tam za chvíľku na konci, lebo Hitler a aj fašisti toto chceli, aj Hitler toto hovoril. Skrátka, že je to pravdepodobnosť sa blíži k jednej, to znamená, že 100% sa to tak skončí, keď je tá diskusia nejaká dlhšia. Ešte na začiatku ľudia sa ako tak držia, no ale potom už, keď už píšu, čo si myslia, tak zrazu sú už všetci fašisti a ty si Hitler a tak ďalej a už to ide. Takže to je len taká perlička na záver k tejto časti. No, týmto sme ukončili časť venovanú rozličným argumentačným fálvom v diskusiách, ktoré samozrejme používame, bohužiaľ častokrát sú používané na nás, niekedy ich podvedome, nevedome možno používame aj sami, aby sme dokázali niekoho presvedčiť o tom, čo si myslíme. Teraz už možno budeme o niečo múdrejší, opatrnejší alebo citlivejší, vnímavejší na to, aby sme vedeli, že čo máme vlastne hovoriť, na čo si máme dávať pozor.